Dnešný recept bude extrémne rýchly, budeme potrebovať len misku, v ktorej budeme všetko miešať a ideme na to. Takže budeme potrebovať jeden proteínový puding, buď slaný karamel alebo vanilka, slaný karamel. Takže dáme celý karamel, celý balík do misky. Toto bude taký recept, že taký olizovací. Áno. Dala som si aj mikinu, neviem, či ste si všimli, lebo keď ju mám, problém je, prečo v mikine som. Keď ju nemám, tak prečo není mikina, už vám chýba jedno s druhým. Tak dnes som si dala. No, dobre. Neolížeme. Teraz pridáme jeden otučnený tvarok jemný. Hovorím, bude to olizovací recept. A my to máme radi, že? Takéto olizovačky. No, takže celý tvarok sem šupneme. Poriadne vyškrabeme, nenecháme tam nič. Zaplatili sme si preto, nie? A primiešame celý nakrájaný banán na takéto malé kúsky. Všetko spolu ešte raz miešame. Inak vedeli ste, že keď miešate doprava, tak psychicky ste vyrovnaný človek a keď doľava, tak nie. Vraj. To mi hneď napadne vždy, keď miešam, že som psychicky OK, alebo nie. Keď to máme, odložíme na bok a zoberieme obyčajné 2 keksíky. Nemusíte sa báť cukru, nejdeme si dať celý balík, prosím vás, dobre? Len zo pár kúskov naozaj. Nadávkujeme na spodok misky. Len tak jemne, tak tenkúčku, na tenko. Teraz rozdrvíme jeden keksík. Tuto jednu dávku teda môžete rozdeliť na 2 menšie. Olížeme lyžičku. Ešte si šupneme moje obľúbené mandlové maslo a dúfam, že už aj vy ho máte doma. V príspevku, prosím vás, príspevok čítajte. Tam nájdete, že od koho, kde, aký link, komu napísať. Dobre, 10 gramov. Toto je 8, olížeme lyžičku. 10, môžeme ísť toto dať do chladničky cez noc a na druhý deň to môžete konzumovať, alebo stačí aj na 2-3 hodinky. Ja si myslím, že to nemusíme ani chutnať. To mandlové maslo je super, všade to mám na zuboch. Takže 2-3 hodinky alebo cez noc. Určite je to masaker, ja vám prajem dobrú chuť a vidíme sa na budúce. Čaute. Takže aby som ešte nezabudla, 510 kalórií a 57 gramov bielkovín. Prajem vám dobrú chuť, vidíme sa na budúce. Čaute.